5 žien spomedzi vás dostalo možnosť chudnúť tak, ako si to dlho predstavovali. Gabika má už o 20 kg menej. Od posledného váženia, ktorého výsledky mnohým vyrážali dých, Katka s Mirkou aj Ľubkou schudli okolo ďalších 7 kg. Aj to sú výsledky projektu Zmeň svoje telo, zmeníš svoj život. Už 8 týždňov vám prinášame report doslova zázrakov, ktoré naše finalistky robia so svojím telom. Hodiny strávené vo fitness centre sa ukazujú ako veľmi dobre strávený čas. Obklopiť sa pevnou vôľou a ľuďmi, ktorí vedia, čo robia, to je zaručený recept na úspech v chudnutí. Toto všetko sme našim finalistkám dopriali úplne zadarmo. A to len preto, aby ste všetky verili, že pekná postava nie je len pre vyvolené. A aby ste všetky vedeli, že kde a ako sa dá dosiahnuť. Nemeráš. Odešli nám 3 cm. Dobre, že? 3 centiaky. Podľa mňa je to super. Áno, to je úplne. Že? Lebo to je taká blbá partia, ale naozaj ťažko ide dolu. Ale vieš, že tá váha, tak podľa mňa už priberám na svalovej hmote teda. Už mi to ide do svalovej hmoty. Výborne. A ešte tie tuky by sme mohli? No to nie, že sme mohli to nesiť. Lebo mi dneska povedali asi 3 ľudia, že ty kokos, že si dobre schudol. Musíme mať nejaký... Ja som sa dneska pýtala šéfa, že pán Mozulany, budete mať nejakú cenu aj pre 6. A on že prečo? Že prvá 6, to by mala byť rovnaká cena. Povedal, že porozmýšľa. Však vás je 5. Hej? Takže 6. cena sa nebude. Prepáč. Budeme mať určite. Dievčatá sú zo svojej váhy rozradostené a ešte k tomu sa blíži aj radostný vianočný čas. No ale s ním prichádza aj ďalšia skúška. Dodržať správnu stravu aj počas sviatkov a nepribrať do záverečného fotenia. Sa až aj naješ cez Vianoce, tak to až tak nevadí. Na váhe už to nič nezmení na výsledkoch, ale na tých fotografiách samozrejme chceš byť krásna a štihla, takže odporúčam neprežrať sa do bezvedomia, aby ti nešli zbytočne 3 kg hore za týždeň, keď si sa snažila tak. Dobre, výborne. Ja som spokojná. Ja na Vianoce plánujem veľmi si udržať svoju kondíciu. Nič nejesť. Ale nie na tie Vianoce to musím zrešiť. To si musím dať troška čalatiku, rybky, kapusnicu, to si musím dať. To musím zrešiť, to sa nedá inak ako. A to nie je hriech. Pozor, to nie je hriech. Je to úplne normálne. Môj muž mi vždycky hovorí, keď to neješ každý deň, každý týždeň, každý mesiac, tak čo by si nedala? No takže to treba tak aj chápať, ale treba to chápať aj tak do budúcna, že nebudem to jesť dnes, zajtra, pozajtra, popozajtra, lebo to je odmena pre mňa, hej? To nie je hriech, to je odmena. Nie, vieš čo, ja som sa už rozhodla, že aj do nového roku, už som sa bola pýtať aj na recepcii, koľko je sa trojmesačná permanentka, takže na budúci rok pôjdem na 70 kg. Chválihodné rozhodnutie. A inak, Ivka, ako ty vlastne rada prežívaš Vianoce? Zvyčajne čakám na zlaté prasiatko do večera, potom je zo mňa prasiatko pol hodine a pol, pretože sa napraskám všetkým, za ďalšiu hodinu a pol zase. A teraz to budú Vianoce také, ja sa na ne strašne teším. Sice budeme prvýkrát samé 3, ale teším sa na ne hrozne, veľmi, lebo tento rok bol katastrofa jedna za druhou, takže teším sa, že začína nový rok a všetko pôjde hore. Ja som o tom presvedčená. Tak ahoj, Ďuri, idem cvičiť. Choď teda. A keď už tam budeš, tak pozdrav ďalšiu finalistku. Mirku Lokajovú so svojím trénerom Norom Zajacom. Dneska máme v podstate tréning vršku, respektíve to znamená hrudník, chrbát, triceps a biceps. No a v podstate ja to zvyknem dávať
podstate do super série antagonických partí. Áno, väčšina z nás to úplne pochopila, ale keby náhodou niektorí nie, tak ja vám to v skratke vysvetlím. Noro s Mirkou cvičia vrchnú polovicu tela, pričom Noro diriguje a Mirka sa potí. Musím ho pochváliť, že sa snaží. V podstate vypracoval som jej tréningový plán, ktorý evidentne asi aj dodržiava, keď je to ako mimo môj dozor, keď je v podstate Míra v škole, takže myslím si, že to dodržiava, aj sa polepšila. Že ani tie nohy nemá také ako mala defektné, takže je to lepšie. Talking pedicure on our toes, trying on all our clothes, boys blowing up our phones. Drop top and playing our favorite scene. Matúš je podáva tú vodičku a ty mi ani... Ale ja mám akože úplne na salame ti podávať vodu. Irónia a sarkazmus teda týmto dvom nechýba a zdá sa, že len málo kedy majú dosť. Zadome to, jaký som ja pán. Tak ako som pán tréner. Dovolím si to povedať, že som best tréner in Europe. Povedal by som, že Mira má jediné šťastie, že ma nezažije v diete, keď budem sa pripravať na súťaž, že už v podstate tá súťaž skončí, že už pravdepodobne nebudem trénovať. Lebo by si bol čo, zlý? Bol by som horší, ako som obvykle. Že mi bežne nehovorím, že sa mám napiť, že teraz hrá formu. V podstate ja, keď tu nie je kamera, tak ja ani vtedy nestojím. Ja som v podstate preč úplne, ja som ani vo fitku vtedy nie. No, ale to je tiežko správny. Spomeň na včera. Čo bolo včera? Nepoviem. Musíš. To hamlivé. Nie, nebudem o neho hovoriť. Ale ani ja neviem, čo bolo. Jaj? Aha. Včera som si dal rybaciu polievku. Nebudem hovoriť jej následky. Mierne laxatívne účinky evidentne veľmi kvalitnej rybacej polievky Norovi však nezabránia Mirku ďalej trénovať a občas, čo je potrebné, aj odborne poradiť. Užijem tie cviky na prsia musia byť troška odlišné ako u mužov. Nedával by som tam určite nejaké ťažké váhy a nízky počet opakovaní, pretože tie prsia sa vtedy deformujú. Nie je pravda, že cvikmi na hrudník sa tie prsia budú zväčšovať, lebo v podstate prsia sú tvorené z tukových žliaz a nejakých tukových buniek a v podstate predsa tým cvičením sa tento vypaľuje, takže tie prsia sa zmenšia, ale určite si dovolím povedať, že nejaké menšie prsia pevnejšie vyzerajú lepšie ako tie väčšie a tučnejšie, takže myslím si, že je to mnoho príťažlivejšie aj pre to opačné pohlavie. Testosterón prehovoril. Don't stop, make it pop, DJ blow my speakers up tonight. I'ma fight till we see the sunlight. Tick tock on the clock, but the party don't stop. No. Veľa vecí si človek uvedomí až po nejakom čase, keď tu chodí do tejto posilovne alebo do fitness centra. A veci, ktoré si začneš všímať, teda si začneš nejak tak vážiť až po 3 týždňoch, to bolo trebárs u mňa. V prvom rade, jednak, že je toto veľmi veľké, také dostatočne veľké a že je tu množstvo kardiostrojov, z ktorých si môžeš vybrať. To je viacero druhov. A čo je druhé pozitívum, je to množstvo. Že jednoducho nečakáš na to, kým niekto zíde dole a kým si zacvičíš. A keby to aj bolo plno, tak počkáš 5-10 minút maximálne a si nastrojí. To je také prvé pozitívum. Druhé pozitívum, ktoré sa možno niektorým ľuďom nebude zdať, ale príde to ako samozrejmosť, je veľká šatňa. Keď nás je tam 10, tak sa tam všetky pohodlne zmestíme, prezlečeme, nie je problém. A možno do tretice, čo tiež možno niekomu nepríde ako dôležitá vec, je to, že keď sem prídem, za barom, alebo teda za recepciou sú ženské, ktoré sú jednak pekné. Jednak ťa vždy poriadne pozdravia, usmejú sa. A to ťa tak posunie ďalej ísť do tej poslovne. Predstav si, že niekam prídeš, nemusí to byť poslovne, môže to byť hociaké iné zariadenie. A je tam slečna alebo pani, ktorá je neochotná, nepozná produkt a neusmieva sa ešte k tomu aj škaredá. Tak nemáš absolútne záujem ísť a zisťovať
čo ťa ďalej čaká. Neochotná, nevyzná sa a ešte aj škaredá. No tak to je asi fakt najhoršia kombinácia ženy, ktorú priznajme si však neraz stretávame za rôznymi barmi či pokladňami. Ešte by som možno dodal nervózna a na smrť obťažovaná našou návštevou. V Mozolany fitness klube to tak ale nie je a asi preto Mirke a mnohým iným ženám doslova brnkol na strunu. Chudnutie pokračuje v plnom prúde, blíži sa ďalšie oficiálne váženie a dievčatá tak zarezávajú tak vo fitku so strojmi, ako aj doma s chladničkami. A v diete sa dokonca niekedy stane, že dostanú chute aj na také veci, ktoré by normálne odignorovali. Na Katke sa to prejavuje viac než dosť, veľmi veľký vedľajší účinok u nej, lebo minule mi volala strašne uplakaná, že ona má chuť na sladké, že sestra má veterník, že či si môže dať a tak. A ja som nevedel, že čo je povedať, tak som na ňu nakričal ako na tréningu. Tak dúfam, že si nedala. Koľkokrát do 2 ráno nemôžem spať, pretože sa mi v hlave premietajú obrázky samých dobrôd a tak. Idem, dám si cigaretu, pol litra vody a snažím sa zase spať. A za pol hodinu repetem. Je to také divné, no ja keď som bol v diete, tak som nikdy takéto stavy nemal, že by som upadal do debky alebo tak, ale však chudne, má 10 kg dole, vyzerá lepšie než vyzerala, tak neviem čoho sa obáva. Som si povedala, že už polovicu mám za sebou a dotiahnem to. Mimo tréningu, no tak jasné, no je to baba ako každá iná, porozprávam sa s ňou ako sa má, čo nové v škole, ale týmto hasne, nič viac. To ti nepoviem, ako by som ju opísal, to nemôžeš do telky. Tak Katka, keď prišla, no, tak bola dosť veľká. Tak po objemovke. A teraz už sme trošku schudli. No 10 kg mi dneska hovorila, že schudla. Celkom taký dobrý výsledok, no ale chce to ešte viac. Ešte má na bruchu veľa, na ryti. To ešte musí zredukovať. Chudnutie to nie je len tých zo pár minút vo fitku, ale aj disciplína doma či v práci. A niektoré naše finalistky prenášajú chudnúcu mániu aj do svojho zamestnania. Ale áno, už sa pomaly rozbieha tá chudnúca mania. To na nočnej už nie sú také buchtičky a šištičky, už to taká zelenina a grahamoté rožky. Tak. Keď som prišla do pekárne, som bola taká nie až taká veľká, ako som bola na začiatku tejto súťaže. Mala som, ja neviem, cez 90 kg. Akože v pekárni som dosť dobre pribrala, no a teraz to musím zhádzať. Keď som chudla predtým, tak bolo to horšie, ale teraz už to beriem tak, že musím chudnúť. Chcem ja chudnúť a ide to. Len jedna kolegyňa povedala, že som bola 3 dní doma na dovolenke a za každým, keď som sa patelku, tak si tam bola. Takže to ma tak trošku potešilo.